pekne. V prvom rade by som chcel poďakovať Jankovi a organizátorom, že moji zverenci boli pozvaní na toto podujatie, ktoré sa koná v kultúrnom dome. Chcel by som teda predstaviť mojich zverencov, od ktorých prichádzam momentálne, ich poprosím, aby prišli na pódium, ukázali nám nejaké prvky, ktoré sú naučení. Tu poďte dole. Tu dole. Trošku nám ukážu v mužstve žiakov kategórií od 6 do 15 rokov sa nachádzajú chlapci a dievčatá samozrejme. Rebeka Hola, najstaršia v mužstve, ktorá je hráčkou momentálne FK Duslo Šala, trénuje pod mojím vedením so žiakmi. Najmenší hráč v mužstve Jakub Kompas, 6-ročný, ktorý trénuje už takmer 2 roky, beha po ihrisku. O chalanoch by som vám povedal toľko, teda hráme momentálne 4. ligu starších žiakov Oblastného futbalového zväzu Nitra, ktorý momentálne sme umiestnení na veľmi dobrej 4. priečke, oskore len za 3. mužstvom, s ktorým sme práve dneska hrali majstrovský zápas doma na domácom ihrisku u nás v Čápore. Remizovali chlapci 0-0, mali niekoľko šancí. Šťastíčko sa obratilo najmä na hráčov hostí, ale chlapci sú bojovníci, trénujú poctivo, pravidelne chodia na tréningy od 30 do 45, takže snažia sa, makajú na sebe. Týmto by som chcel aj pozvať, teda vyzvať najmä mladších, aby ste nesedeli doma pri počítači, aby ste športovali, či už futbal, hokej, všetky športy, ktoré existujú, lebo vám to veľa pomôže najmä v vašom raste, najmä v správaní. Je to veľmi dobrá vec. Chlapci trénujú 3-4 krát do týždňa plus zápas, aspoň jeden za týždeň, takže stále sú na ihrisku pravidelne. Správanie majú veľmi dobré, samozrejme nájdu sa aj deti, ktoré sem tam správaním ujdu, ale to si myslím, že je normálna vec. Takisto by som chcel poďakovať rodičom, ktorí podporujú tieto deti v tom, aby športovali pravidelne, posielajú na ihriska. Deti to samozrejme baví si, aspoň teda myslím podľa toho, čo mi hovorili. Ťahoňom mužstva by som vám chcel predstaviť s číslom 9 Ondrejko Páleník, rok narodenia 2004. Potom jeho brat s číslom 6 Milko Páleník, ktorý má našľapnuté, obidvaja majú našľapnuté to, aby hrávali v profesionálnych kluboch. Ďalej s číslom 10 Marko Lukačovič, ktorý je v podstate z najväčších talentov v mužstve, pravidelne maká. Brankár Marek Holec, ktorý momentálne začal trénovať a veľmi dobre mu to ide. Objavil som kus talentu v neho. Malý 9-ročný Dominik Holý s číslom 20, takže deti, ktoré ste tu, chlapci, dievčatá, venujte sa futbalu, venujte sa tomu, čo vás v prvom rade baví. Dúfam, že tie počítače sú není až tak vo veľkom, ale najmä treba šport presadzovať, treba trénovať, športovať. Časom, keď budete starší, najmä to vplýva na vašu imunitu, rozvoj, správanie, takisto v školách. Takže si myslím, že malo by to byť dobre, keď sa dáte na ten šport a najmä v tom, že budete rozvíjať svoje veci, ktoré vlastne vám pomôžu v ďalšom raste a v ďalších veciach v budúcom živote. Čo sa za mladí naučíte, samozrejme na starosť, keby ste našli. Chcel by som poďakovať ešte potom ďalej ako hráč A mužstva, teda brankár A mužstva a tréner žiakov za turnaj, ktorý sa mi podarilo zorganizovať minulý týždeň v obci na našom ihrisku v Čápore za účasti 5 mužstiev, kde naši chlapci skončili na veľmi dobrom 3. mieste. Boli ročníky 2003-2004 a mladší, čiže 2001, ktorí hrávajú súťaž 2002. Keď na tomto turnaji nehrali, mali sme vyhlásení najlepších hráčov turnaja Marko Lukačovič číslom 10, tak ako sme sa zhodli, všetci tréneri, jednoznačne najlepší hráč turnaja a ďalší najlepší hráč mužstva bol vyhlásený Otko Páleník. Chcel by som týmto poďakovať chlapcom za to, že sa zúčastnili na turnaji, že bojovali a dúfam, že budú naďalej počúvať a rozvíjať svoj talent a v hojnom počte chodiť na tréningy. Takže ešte raz všetci, ktorí ste tu od kategórií 5-6 ročných, keď budete môcť a budete chcieť, dvere u mňa máte otvorené, myslím, že aj u druhých trénerov. Takže
Je to len na vás, rodičia, takisto by som vás poprosil, teda vyzval, keby ste deti hecovali k tomu, aby športovali, lebo je to veľmi dobrá vec. Dievčatá, chlapci. Ďakujem. Dobre, bombardéri, ešte zakývajte túto všetky. Ďakujem aj ja.